Už máme. Už máme aj takýto. Mirka, sesternica nám dala takýto červený. Po cére mala a ešte aj taký klasický, keď príde Elenka, že sa môže hrať akože s bábikou, no. To je Elenkina gumička. Keď ma Marek zbadal, že som prišla s 2 kočiarmi detskými, ma skoro zaškať. Dobre, tak ale na plán chodia. Hej, a nakoniec ich máme 4. Vždy sa nájdú. Jaké 4 máme? Však máme... Gumičku. Musíme mogliť gumičku. Ja aj no, veľkých máme, to musím... Toto. Že neviem čo s tým, my to vždycky na zime dáme tie kvetiny do kuchyne. Aj teraz nemám kde presunúť a stromček tam, vieš, dať, lebo tam mám kočiare. Pozor. Samko, ale pozri sa, padlo ti. Počkaj. Vieš čo, chod s tým Haukom do detskej, lebo to víno je na stole a skončí zase niekde na stene. No pozerám, že aha, jednu ponožku mám naopak tu. Samko. S futrom von. Počkaj, Samko, pozor pri tých pohároch. Ja ti donesiem toho tvojho, dobre? Aj ty máš druhý kočiar. To je krásny Hauko, taký vlčiak. No. Pekný. Počúvaj, tatino bol v Nemecku nedávno. Elenka, no. Peťo? Prestaň, áno. Bol v Nemecku a doniesol Elenke Hauka plišového. A keď tam bol, ale pred 2 rokmi doniesoli tiež Hauka plišového. Tak si predstav, že na fest úplne na chlop rovnaký, bol Haukov plišový. Tak objektívne sa mu páčil. Neviem, či po roku to bolo.